Český trh je pre maloobchod dvakrát väčší, avšak aj napriek tomu ho prioritne ovládajú nemecké reťazce. Okrem štvorky reťazcov, ktorá sa nachádza aj na Slovensku, teda Lidl, Kaufland, Tesco a Billa, pôsobí na českom trhu aj Albert, Penny Market alebo Globus. Samozrejme, nemôžeme zabudnúť na tradične netradičnú sieť menších predajní Coop. Obom trhom kráľuje Lidl, ktorý je na Slovensku dokonca najobľúbenejšou značkou a stále rastie na oboch trhoch. Avšak český maloobchod za posledných vyše 30 rokov nebol len o úspešných príbehoch a práve na trhové zlyhania sa v tomto videu pozrieme. Jedným z prvých nadnárodných maloobchodných reťazcov, ktorému sa na český trh podarilo vstúpiť po roku 1989, bol reťazec Delvita. Delvita vstúpila na český trh už v roku 1991 a Čechom priniesla nový koncept nakupovania. Predajne s typicky čiernym levom sa najprv objavili v Prahe, kde v roku 1994 bola otvorená prvá predajňa. Následne Delvita na českom trhu dynamicky rástla. V rokoch 1996 až 1997 strojnásobila tržby na 6,1 miliardy korún, čo by bolo dnes asi 250 miliónov eur, a stala sa miestnou trojkou na českom trhu. V roku 1999 prikúpila 39 supermarketov značky Sama. Delvita sa počas pôsobenia na českom trhu nevyhla ani kontroverzia. K najväčším patrí stavba veľkoskladu v Rudné u Prahy. Na mieste veľkoskladu, navyše budovaného bez stavebného povolenia, sa našlo významné archeologické nálezisko. Namiesto preskúmania náleziska sa problém vyriešil v štýle 90-tok, zahrnutím buldozermi. Delvita sa tak z hľadiska počtu prevádzok stala najväčšou maloobchodnou potravinárskou sieťou na českom trhu, avšak postupne jej začal dochádzať dých. Počet supermarketov začal postupne klesať, a kým v roku 2000 ich bolo 98, v roku 2001 išlo 93 supermarketov. Aj napriek tržbám vo výške asi 11 miliard českých korún, čiže asi 450 miliónov eur, nebola firma schopná generovať zisk. Ani ďalšie roky neprinesli očakávané zlepšenie hospodárskych výsledkov. Navyše, hospodárenie firmy ovplyvnili aj masívne povodne, keď musela uzatvoriť 8 predajní. Ešte v roku 2005 sa firma chválila svojimi aktivitami, ako i víťazstvom súťaži o najobľúbenejšieho obchodníka roku, či posilňovaním privátnej značky 365. Realita ale bola horkejšia. Zostrujúca sa konkurencia, napríklad v podobe vstupu Lidla na český trh v roku 2003, postupne vedie k ďalšiemu a ďalšiemu úpadku obľúbenosti značky Delvita u spotrebiteľov. Tržby reťazca sa naďalej prepadajú a v roku 2004 dosahujú už asi iba 8 miliard korún. Z trhovej trojky sa postupne stáva až trhová desiatka. A tak príbeh firmy Delvita v roku 2006 na českom trhu končí. Materská firma Delhaize predáva svoje predajne nemeckej skupine Rewe a obchody sa menia na Billu. Paradoxne, 10 rokov po tomto odchode pôvodná materská firma Delhaize splynula s holandskou spoločnosťou Ahold. Tá je na českom trhu mimoriadne silná a prevádzkuje obchody Albert. Materská firma Delvity tak aj dnes na českom trhu pôsobí. Materská firma Delhaize otvorila predajne Delvita v roku 1998 aj na Slovensku, avšak tieto predajne dlho na Slovensku nevydržali a v roku 2005 sa aj z tohto trhu úplne stiahla. Neúspešný podnikateľský príbeh v Česku napísala aj rakúska sieť Interspar. Pri tom vstup na český trh tento reťazec zahájil medzi prvými už v roku 1992. Prvé predajne sieť budovala formou franchise. Hypermarkety Interspar začala sieť budovať po roku 1996. Prvý hypermarket značky zahájil svoju prevádzku v rovnakom roku v českých Budejoviciach. Nasledoval hypermarket v Brne. Postupne počet hypermarketov Interspar narástol až na 35. Avšak keď v roku 2010 otváral Interspar 33. hypermarket, český maloobchodný trh sa už čiastočne transformoval. Zaujímavé je, že reťazec sa pokúsil na túto transformáciu spôsobenú vstupom Lidla na trh aj reagovať. Už od roku 2006 sa reťazec sústredil aj na menšie prevádzky a spustil koncept supermarketov Spar. Tie mali byť nielen menšie, ale tiež sa mali nachádzať na takých miestach, aby nakupovanie v nich bolo ľahko dostupné, napríklad v obytných zónach. Práve hypermarkety sa typicky stavali na krajoch miest, dostupné iba autom na veľké nákupy. Úplne nový koncept spustil Spar v roku 2012, tzv. Predajne Spar City. Išlo o úplne malé potraviny s predajnou plochou do 500 m štvorcových, určené na malé, každodenné drobné a rýchle nákupy pre mestské obyvateľstvo. Nakoniec sa však tento koncept výrazne nepresadil a vzniklo len pár predajní Spar City.
Hospodárske výsledky reťazca napriek pomerne veľkým investíciám na českom trhu boli veľmi zlé. Reťazec dlhodobo kopil straty, ktoré dosahovali asi 500 miliónov každý rok. Reťazec sa navyše nedokázal prebiť medzi najväčších predajcov v Česku. Celkový počet predajní dosiahol len 50, z ktorých navyše väčšinu tvorili hypermarkety. Aj preto sa začalo špekulovať o predaji rakúskeho reťazca niektorému z konkurentov. Nakoniec predaj prišiel, pomerne prekvapivo. V marci 2014 predstavitelia Interšpáru slávnostne strihali pásku na novej predajni v pražskom centre Florentinum. O 4 dní po tejto udalosti oznámila skupina, že svoje aktivity predáva holandskej spoločnosti Ahold, ktorá prevádzkuje už spomínanú značku Albert. Hodnota transakcie dosiahla 5,2 miliardy korún, čiže 210 miliónov eur. Nakoniec do transakcie zasiahol ešte aj český protimonopolný úrad, ktorý sieti nariadil predať niektoré zo svojich predajní. Český Albert sa tak nakoniec stal čo do počtu predajní najväčším reťazcom na českom trhu. O dôvodoch neúspechu inak v Rakúsku populárnej sieti Interspar sa špekuluje dodnes. No manažéri Albertu ako dôvod neúspechu uvádzali napríklad fakt, že Interspar bol príliš malý. Manažer Interšpáru sa pre českú televíziu vyjadril, že stratégia Spar je založená na tom, že sa firme podarí získať na trhoch, na ktorých pôsobí, udržateľnú pozíciu. To sa však v Českej republike ukázalo ako nerealizovateľné. Reťazec Spar na Slovensku nikdy nepôsobil a našincom je najčastejšie známy z viedenského letiska. Sieť Spar sa však v roku 2014 nestiahla z českého trhu úplne. Ponechala si obchody so športovým tovarom značky Hervis. Tie predala nemeckému Intersportu až v roku 2022. Spomenúť treba aj nemecký reťazec Edeka. Ani tento reťazec na Slovensku nikdy nepôsobil, avšak v Nemecku predstavuje Edeka jednu z najväčších sietí maloobchodného predaja. Edeka vstúpila na český trh ako jeden z prvých predajcov v roku 1992. Od začiatku sa sústredila najmä na menšie predajne s rozlohou predajnej plochy od 400 do 800 metrov štvorcových. Svoj biznis rozvíjala najmä v regiónoch severozápadných, severných a severovýchodných Čiech. Celkovo biznis skupiny v Česku dosiahol počtu 38 predajní, čím sa zaradila medzi menšie obchodné siete. Celorepublikovom porovnaní sa pohybovala až niekde na 32. mieste. Napriek tomu však obraty skupiny od roku 1992 kontinuálne rástli a v roku 2003 dosiahol reťazec obrat 1,7 miliardy českých korún. Reťazec sa podobne ako v domovskom Nemecku sústredil najmä na predaj potravín. Z hľadiska zamestnanosti zamestnával asi 750 ľudí. Okrem toho, Edeka vybudovala v Česku vlastný veľkoobchodný sklad. Ešte v roku 2004 firma hovorila o prelomovom roku a zásadnej reštrukturalizácii. Dokonca presťahovala svoje sídlo z Dečína do Sedlce u Mostu. Avšak aj Edeku postihol podobný osud ako ostatné siete a celkovú zmenu na trhu, spôsobenú najmä nástupom Lidla, sieť už naďalej neustála. Sieť dokonca problémy s masívnym nástupom diskontov priznala aj vo výročnej správe za rok 2004, pričom sama konštatuje, že pozoruje zmeny správaní zákazníkov a rast obratu, ktorý síce v roku 2004 nastal, je skôr prekvapením. Preto v druhom polroku 2004 došlo k rozhodnutiu vlastníka a začalo sa hľadanie strategického partnera pre biznis. To sa nakoniec aj podarilo a v roku 2005 sa Edeka postupne z trhu stiahla. Nešlo však len o rozhodnutie v súvislosti s Českom. Firma obmedzila takmer všetky zahraničné aktivity. Postupne sa stiahla z Rakúska, Poľska a obmedzila svoje aktivity napríklad aj v Dánsku. Sieť sa rozhodla sústrediť len na nemecký trh. Aktivity siete Edeka prevzalo na českom trhu Tesco. Nakoniec Český úrad pre ochranu hospodárskej súťaže povolil nákup 27 z 38 supermarketov Edeka. Cena transakcie sa odhaduje asi na 500 miliónov českých korún. Posledným reťazcom tohto rebríčka, ktorý to na českom trhu nedal, je sieť Diskontov Plus. Jeho príbeh je zaujímavý najmä z dôvodu veľkosti, ktorú táto sieť na českom trhu dosiahla. Zároveň išlo o jedného z prvých priekopníkov nakupovania prostredníctvom diskontov. Sektor diskontov je v Česku konkurenčnejší ako na Slovensku a na trhu sa doťahujú najmä dvaja silní hráči, a to Lidl, vlastnený skupinou Schwarzgruppe, a Penny Market, vlastnený nemeckou skupinou Rewe. Do roku 2008 tejto dvojici konkuroval aj silný súper v podobe Diskontu Plus.
išlo o priekopníka v segmente diskontov a na český trh značka vstúpila ešte v roku 1991, pričom do roku 2007 sa podarilo sieti otvoriť 135 predajní. Ešte v roku 2007 spoločnosť predpokladala, že bude do budúcnosti rásť a počet predajní prekročí 200. Tržby reťazca v roku 2007 boli na úrovni asi 11 miliárd českých korún a zisk asi 30 miliónov korún. Spoločnosť vybudovala aj logistické centrum v Radonicích. Od roku 2007 sa začalo špekulovať o odchode firmy z trhu, ako i o tom, kto by mohol jej predajne a distribučnú sieť prevziať. Medzi záujemcami figurovali najmä nemecká REWE, ktorá však v danom období mala plné ruky práce so začleňovaním predajní Delvita do portfólia firmy. O firmu javil záujem aj britský konkurent Tesco. Chvíľu sa tiež špekulovalo o vstupe Aldi na český trh a o možnosti, že by predajne diskontu prevzal práve tento nemecký reťazec. Aldi ale nakoniec, podobne ako v prípade Slovenska, na trh nevstúpil. Nakoniec diskontnú sieť prevzala firma REWE. Väčšina predajní sa prefarbila do farie predajní Penny Market. Z niektorých sa stali predajne Billa. Avšak vznikli aj predajne ako Kik a ďalšie predajne nepotravinového tovaru. Cena transakcie sa odhaduje asi na 6,9 miliardy korún, čiže 280 miliónov eur. Na českom trhu vznikol gigant v oblasti diskontov a do rozhodovania vstúpil aj český protimonopolný úrad, ktorému sa táto fúzia nepáčila. Ten firme síce fúziu povolil, avšak podmienil ju predajom niektorých prevádzok. V praxi išlo o odpredaj 4 prevádzok do 1 roka od vydania rozhodnutia. Spoločnosť REWE však záväzky nedodržala a požiadalo prehodnotenie rozhodnutia. Úrad však naďalej trval na predaj 2 predajní, čo firma nedodržala. Výsledkom fúzie bola pokuta takmer 24 miliónov eur. Materský koncern pôvodnej firmy Plus, skupina Tengelmann, ktorá pôsobila aj v Maďarsku, Poľsku či Portugalsku, nakoniec okolo roku 2010 úplne ukončila potravinársku časť svojho biznisu. Zaujímavosťou pre Slovákov môže byť napríklad fakt, že predajne Plus v Poľsku sa premalovali na firmu Biedronka. Okrem týchto príkladov veľkých značiek maloobchodného predaja, ktoré v Česku neúspeli, by sa dali spomenúť aj ďalšie. Z Česka sa stiahol napríklad francúzsky gigant Carrefour, pričom však v roku 2023 oznámil prostredníctvom franšízy aspoň čiastočný návrat na český trh. Podobne neúspešný príbeh napísala aj rakúska značka Julius Meinl, ktorej predajne kúpila sieť Ahold v roku 2005. Táto značka sa tiež pokúsila o návrat. V roku 2013 v Prahe otvorila predajňu s luxusnejšími potravinami, ktorú však po necelom roku zase zatvorila. České neúspešné príbehy poukazujú na fakt, že zásadný zlom aj správaní spotrebiteľov aj celého trhu spôsobil nemecký Lidl zo skupiny Schwarzgruppe, ktorý svojim šikovným výberom sortimentu, dobrým umiestnením predajní a hlavne diskontnými cenami dokázal presvedčiť zákazníkov a v súčasnosti je tak jednotkou nielen na českom, ale aj na tom slovenskom trhu. Na Slovensku vnímajú ľudia Lidl ako spoločensky najzodpovednejšiu značku, práve kvôli jej aktivitám. No a nezabudnite, keď sa vám video páčilo, dajte mu like a tomuto kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali. No a keď ma chcete podporiť, môžete mi napríklad kúpiť kávu.